kde prišiel taký ten zlom, že zrazu z tej eufórie prišla tá strata, respektíve super sa dotiahol veľmi tesne? No, kde nás stal nejaký zlom? Ja by som to skôr nazvala tak, že celý zápas bol naozaj náročný a my sme v tej tretej štvrtine hrali naozaj veľmi dobre. Postražili sme si ich útočný doskok, hrali sme rýchly fast break, na čo sme naozaj dobrí a vynikáme. A následne potom začali sťahovať, až to bol nejaký egalový stav, ale tú koncovku sme zvládli. No a museli sme si postražiť hlavne teda ten ich útočný doskok, pretože v tom sú naozaj silné v hre, jedna na jedna a snažili sme sa to minimalizovať, nedalo sa to samozrejme úplne, ale myslím si, že na konci nám prialo možno trochu šťastia a máme veľmi dôležité body. Po troch stretnutiach dve domáce víťazstva. Čo bude rozhodujúce z hľadiska toho ďalšieho postupu? Pochopiteľne čakajú vás ešte súboje na pôde aj poľskej Torune, aj Sepsi, takže tam zrejme to budú ešte náročnejšie zápasy ako tu. No, tak my sa vždy pozeráme na ten najbližší zápas, čo bude teraz tá slovenská extraliga, ale potom máme doma Hataj, takže na ten sa určite už veľmi dobre pripravíme a no, tam sa už bude naozaj rátať každý jeden bod a ideme naozaj taký krok po kroku, aby sme dosiahli ten nejaký náš cieľ a určite sa na to budeme sústrediť, hlavne teda na tie FIBA Cupové zápasy a dáme do toho všetko. Minulé sezóne ste v podstate v tejto súťaži neúčinkovali, napriek tomu určite nie len pre vás osobne, ale aj pre celý tým. Veľmi dôležité skúsenosti do budúcnosti, ale aj pre túto sezónu? Áno, každým tým zápasom sa tie skúsenosti určite zbierajú, pretože ja si myslím, že my ako hráčky v družstve máme určitú kvalitu a myslím si, že napredujeme každým nejakým mesiacom a tie skúsenosti sa zbierajú práve týmito náročnými zápasmi. Takže čím viac ho dohráme, tak tým pre nás lepšie, ako osobne, tak pre tým.